Túto reláciu sponzoruje Team Legendary. Čaute, víta vás Flexi pri našom ďalšom videu zo série Serverový bullshit. A je tu so mnou Dominik. Čau, čau. Takže Domčo sa pripojil. Zrejme prvý skin, ktorý tu vidíte, ktorý naozaj má nositeľ tohto prémiového účtu, že si ho nenašiel na nejakej databáze skinov. Takže tak, poctivý. Right here. Dobre. Takže nenachádzame sa nikde v bežných budovách. Sme tu v našom najväčšom projekte. Team Legendary Palác. That's right. Čiže toto je celkom exkluzívna záležitosť. Tu PC. Toto je kuchynka. Budeme pracovať na celom paláci. Toto bude trochu dlhšia epizóda. Aby som nezabudol, ako sa používa Movie Maker. Takže urobíme jump cut a vrátime sa s potrebnými materiálmi. Takže zatiaľ čau. Takže čaute, vítame vás späť pri ďalšej časti. Jump cut sa nám trochu nevydaril, miesto F8 som trafil F12 a tak som vypol nahrávanie. No takže toľko. Takže sa to bude trošičku dlhšie spracovať v Movie Makeri, ale preto sme tu neprišli. Môžeme vidieť krásnu kuchynku. No, čo mi urobil ja? Áno, iste. Viete, on je taký. Vyloženú quartz blokmi a nejakým lapisom lazuli. Že je to veľmi pekné. Ako ja. Dobre, a teraz sa ideme vrhnúť na tie výťahy. Jednoducho pokúsime sa toho urobiť čo najviac. No, potrebujeme zničiť toto schodisko, čo tu Adam postavil. V svojej sérii. Minecraft multiplayer. Dobre. Počkať, dám čo zatiaľ ti niečo hodím a ty dekoruj v podobnom štýle kuchyňu. Dám ti ten quartz blok, počkaj, kde si? Za tebou. A tu si. Aha. Dám ti tie quartz bloky, ten lapis a v takomto štýle pokračuj. A steny tam vzadu mám nechať tak, aké sú? Áno. Dobro. Počkať, ľad som do... Aha nie, ľad mi vrať v tom prípade. Dobre. Takže steny nechaj také, aké sú. Možno to ešte nejako vylepšíme, netuším. Fakt, pracovať bez toho, že by sme si to najskôr premysleli, to je niečo, čo robia iba Team Legendary. A ešte niektorí ľudia. To potrebujeme zničiť. To je vysoko. Stranu to dočiahnem. A ideme postaviť niečo, čo je veľmi jednoduché na postavenie a často až príliš dobré na to, aby sme to nepostavili. Dobre, akurát také miesto je tu. Takto. Dobre, nie, takto tu budeme vchádzať, ale musím sem dať nejakú cedulu. Takže výťah. Bum. Trošičku to posuniem. Keby tu nebol ten hardened clay. Som mu povedal, že môže použiť aj nejaký hardened clay a domový, tento staval. A čo použil? Samý hardened clay. Takže tak, nikdy nedávajte Adamovi zoznam vecí, ktorý obsahuje hardened clay. Pretože on to postaví celé isto. Číslo 2. Jasne, to by som najskôr musel mať americkú klávesnicu, dobre. A aj tu. Bože môj, neviem písať. Via. Vitach. Číslo bodka 1. Ku. Hin. Použijem nejaký ľad, pretože sa mi nechce trepať vodu. Veď preto už som sa bál, že to odstránili. To je najlepší, najkompaktnejší spôsob, ako prepravovať vodu. Niekto ma zabil. Aha, spider.
Tam bol pavúk. Kamo, prečo no, nemusíš brnenie? No, bo som sa kúkal na internet, no, tak... Bože, vždy choď AFK na dobre osvetlenom, bezpečnom mieste. Ach. Bože, a teraz vedia, toto sa stane ako stále lepšie, než keď som musel zabíjať zombíka v PvP brnení, lebo mi zabil kamoša, ktorý samozrejme musel byť AFK. A tento to bezpečnostné nariadenie neovládal. Ani všetko, čo je tmavé, nie je bezpečné. Takto. Pokúsim sa to takto pekne vyrobiť, takže... Tak. Nie je to až no a nemám taký menší problém, že polovica veci mi zmizla. Asi budú rozprsknuté ešte v ženskom salóne, tuším, ten tam je. Hen! A nie. Tieto cedulky sú tu na to, aby bolo viac vzduchu, čiže aby vám nedošiel vzduch, keby... Mentos has requested to teleport to you. Čo asi napíšeme? Zemre. Kto nevie, som najkiller na tomto serveri. No dal si mi pocítiť. Ale tebe niekto. Ach. Robin dostal záchvat toho, aký je neuveriteľný v PvP, keď... Podvádza. Vlastne nepodvádza, ale... Tu som naozaj dal hen. Cedulku z hen. Kto sem dal? Ja nerozmýšľam, keď niečo robím jednoducho. Bože môj, Hryško má... Oný náš kamarát, jak sa volá? Torici? Bože, vlastných kamarátov nepoznám po mene. To je neskutočné. Eviron, áno, Eviron. Kámo, ten nás tak zažaluje za použitie hlášky hen. Ak ste si pozerali bloopers video, viete, o čom rozprávam, je to super jednoducho. Ja by som chcel byť tak sexy. Takže to musí byť niekde sem, takže tu je... A zasa ten do mňa. Hen. Či nie, teraz som to dal FGT. Ale to je niečo, čo dávam ja na cedulky. Keď potrebujem jednoducho umestniť cedulku, nezáleží, čo na nej je, len aby, neviem, bola blok proti vode, alebo tak. Dobre. Tak vtedy na nej väčšinou píšem FGT. Dobre, takže... Toto sú naše dva výťahy. Poďme hore. Poďme dolu. Nádhera. No vidíte, prvá epizóda v histórii, v ktorej robíme, no, histórii, novodobejšej histórii tejto série. Veď to nie je nič historické, ale to je jedno. Nechajte ma žiť môj sen. Jedného dňa toto bude lepšie než Shadows of Israfel. Shadows of Israfel ma nejako extra nebavili, ale tak väčšinu ľudí očividne áno, takže tak. Takže, robíme pokrok ľudia, to je neskutočné. Kecáme veľa, to je niečo, no. Čo robíme. No. Takže takto. Použijem nejaké lapis bloky, samozrejme, aby nezabudli, kto je tu pimp serveru. Pimp znamená pasak. To má jedno. Neviem, ako sa to tam vyslúdil. Ako sa to mohli. Ja samozrejme zakázal flow. Alebo zabudol ho povoliť, presnejšie. Títo nubovia, keď robia resky. Ach. Dobre. Je to nádhera. Je to nádhera. A kto si myslí niečo iné, choďte na iný server, alebo na iný kanál, alebo niekam. No. Ja neviem, čo robiť. Neviem už. No. Čo robiť? Keď toto miesto je také prázdne. Adam to postavil. Neosvetlil, spavnú sa tu zvieratá. Ideme to tu trochu oživiť. Adam ma zabije, keď sa tu nájde. Ideme niečo vymyslieť a hneď sa k vám vrátime. Zatiaľ čaute. Takže vítajte späť a v tejto časti videa si ideme ukázať v rýchlosti kuchynku, ktorú postavil Domčo podľa môjho vzoru. Darku, ja som... dal tú vzorku a postavil Domčo. Toto naozaj postavil, to som nestával ja.
Tak. Nezaplatil mi 200 eur. Dobre, ale keďže už máme iba minútu, povieme vám rýchlo v rýchlosti, čo by sme neskôr robili. Takže čakajte v dohľadnej budúcnosti video s Adamom, keďže sa posledné video s Adamom nepodarilo. Ďalej, nezabudnite nás lajkovať na Facebooku, nezabudnite dať lajky, keď sa vám páčia naše videá na YouTube, nezabudnite dať dislajky, keď sa vám nepáčia, podľa možnosti uverejnite nejaký komentár, ktorý nám pomôže. Čo píšeš? Čo píšeš? Čo píšeš? Čo píšeš, Domčo? Pistón dvere. Jasné, pistón dvere. A to urobíme v nasledujúcej epizóde našho serverového bullshitu. Takže nezabudnite na to dober, ak sa vám páčime a... No to. No homo. Takže... Čaute. Čau, čau. Fľaša.